je tu ďalší vlog, v ktorom určite nebudem sám a dneska je tu so mnou. Čaute ľudia, moje meno je Samoslav TV a dneska si ideme zaplávať do bazéna a poukazujeme vám, že máme nový akvapark v Trnave, tak vám to teda poukazujeme. Náš akvapark nekončí iba vonku, ešte máme aj dokrajšok, my vám ukážeme. Poďte sa s nami pozrieť. Prestávku, boli sme v bazéne na tobogánov a teraz dali sme si takúto jablkovú